Somewhere, hidden amongst thorny brambles, is a little kingdom of elves and fairies. Everyone who lives here is very, very small. I'm Ben Elf. And I'm Princess Holly. Come on, let's play. Wait for us. Ahojte, detičky, ja som Veľký Jahu, ktorý pochádza až z tej ďalekej izraelskej pičoviny zvanou Tel Aviv. Prišiel som popriať mojim judaistickým kamarátom príjemný šabat šalúm. Chcete sa vydať na túto cestu so mnou? Ale varujem vás, táto cesta bude plná konzumentov melóna a cigánov, ktorí by aj za gram medených káblov boli schopní aj vlastnú mamu zabiť. Čo vám poviem, čiernym sa nedá nikdy veriť. Aha, to je Stephen Hawking. Hej kokot, nemáš náhodou náhradné koleso na môj vozíček? Išiel som do obchodu si kúpiť skateboard, ale pár mongoloidných Maďarov ma prepadlo aj s koňmi. Tie špiny mi prepichli gumy a okradli aj o posledný forint. Škoda, že už není pán Slota pri moci. Ach, nasadol by som s ním do tanku a zrovnal celý ten skurvený ugrofínsky národ so zemou. S kým si myslíš, že sa rozprávaš ty, zmrzačená špina na vozíčku? Ešte chvíľu mi tu oxiduj na očiach a prepichnem ti aj to druhé koleso, že ti není kokotno sa mi vôbec len ukázať na oči. Zmizni do piče. Aha, detičky, v diaľke niekoho vidím. Veď to je predsa Triple Jew. Ahoj, Triple Jew, prajem ti príjemný šabat šalúm. Neuveríš, čo sa mi prihodilo po ceste za tebou. Normálne taký skurvený vozičkár sa bavil so mnou ako s vlastným. No nič, späť k veci. Mám pre teba jeden ETA robotický mixér ako darček k šabatu šalúmu. Dúfam, že ti poslúži dobre. No nič, pôjdem mu s Triple Jew, musím ešte nájsť kisku oňovu. Maj sa tu dobre a ešte raz ti prajem príjemný šabat. Šalom, priateľ môj. Aha. To sú tí cigani, detičky, pred ktorým som vás varoval. Títo sú obzvlášť prepečení, tieto havede vycítiš na 100 honov. Dám vám hádanku, keď ti padne peňaženka, čo sa jej dotkne skôr. Lúče slnka alebo cigaň? Fuj ako kandlia, ruky od nich preč, fuj do piče. Aha, to je Giska Oňová a práve si to rozdáva s pojebaným Trumpom. Detičky, nepozerajte sa, okamžite si zakryte oči. Toto som fakt od tej prepotenej ježibaby nečakal. Vedel som, že je to šlapka, ale nevedel som, že sa jej aj na starobu bude nutkať kurviť so senilným americkým prezidentom. Kebyže to je aspoň nejaký normálny chlap s vyšportovanou postavou ako napríklad Pulo alebo Tex Dominik a nie takýto pstochliak, čo vyzerá ako Matej Pierce, že tej starej šlapke není kokotnou. Fuj, zle mi je z nej. No nič, detičky, tu sa naša vychádzka končí. Dúfam, že ste si užili moju prítomnosť ako samého Veľkého Jahua a budete na toto spomínať po zvyšok vášho bezcenného života. A ešte raz vám poprajem príjemné židobranie vám všetkým a ostaňte navždy žirmi. By the way, všetkým som vybavil do ambulancie na Kramároch poukážku na obriezku. Ho, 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 Merry Christmas and a Happy New Year! Chcel by som ešte takto na záver podotknúť, že celý tento part zasponzoroval Pulo jeho zamestnanosťou. Obdivujem na ňom, aká je to pracovitá ľudská bytosť. Je to najviac zamestnaný človek, ktorého som doposiaľ poznal. Dalo by sa ho doslova nazvať druhým Vilkom Rozborilom zo 7. neba. I was 13, I had my first love. There was nobody that compared to my baby, and nobody came between us or could ever come above. She had me going crazy, oh, I was starstruck. She woke me up daily, don't need no Starbucks. She made my